naozaj je príjemné hrať na úvod nového roku dobré hity a tiež je aspoň pre mňa príjemné rozdávať piesne, ktoré sa páčia vám. Teraz to však bude mať taký malinký háčik, mám podmienku, teda niečo ako súťaž a ide o nasledovné. No včera na silvestrovských oslavách, ja sa musím k nim vrátiť, nedá mi naozaj. Na nich som bola aj ja a tam sa dosť nečakane, pravdu povediac, vyskytli traja bývalí členovia Rádia Rektajm, čo ma dosť prekvapilo. Jeden technik a dvaja bývalí karambáci. Ak si spomeniete na mená aspoň dvoch z nich, máte skladbu na želanie od nás. Naše telefónne číslo je 323 065. Volajte teraz.